Ja viem. Naozaj sa vám ospravedlňujem, že nie sú videá v HDčkovej kvalite a že sú len v 240p. Ale poviem vám presne prečo. Pretože netuším, kde v tomto bordeli mám foťák. A navyše je vybitý, keďže v sobotu sme boli na splave. Čo som vám sľubovala, že vám spravím nejaké video, lenže sa to vôbec nepodarilo. Tak to poviem. Tu mám síce foťák. Vodeodolný. Tým by sa asi dalo nahrávať, ale nebol by tam kvalitný zvuk, čiže to som nechcela. Zavri sa. Tak. Nebolo by to kvalitné. A myslím ten zvuk, ináč by to video celkovo bolo 720 HDčko. Takže tak. Nerobila som dlho videa a robím len teraz random vlogy, pretože nemám... Chcela by som robiť tie vlogy. Vlog nebol asi 3-4 mesiac, čo si ja pamätám. Ale... Poviem to tak, že nie je téma. Fakt, je ťažké nájsť si nejakú tému a rozprávať o nej, keď veľa ľudí má nejaké témy. Napríklad, ja neviem, steak, anorexia, ide to natáčiť, vydrajil a ja kebyže to natočím, tak zase, že kopírujem, už som si tak pár našla takých komentárov. Ale nezverejnila som ich, vymazala som ich a nechcem, aby sa toto pod moje videá písalo. A presne práve je 5.8.2014 a ja mám za 10 dní narodeniny. Áno, 13 rokov. Sorry. 13 rokov a idem si kúpiť jednu vec. Ak dostanem nejaké peniaze na narodeniny, čo si myslím, že dostanem, lebo ja darčeky nechcem. Teraz tu čakujem Facebook. Ak dostanem nejaké peniaze, čo si myslím, že dostanem, tak si chcem kúpiť mikrofón. A spravím si YouTube channel a už viem aj meno, proste tuto, takýto. Lace tu, alebo Lace, neviem. Čiže presne, kto bude mať takéto meno na YouTube, tak ho môžem označiť, že kopíruje, pretože ja som si to vymyslela včera večer. A chcem si založiť, kde budem vlastne mať len let's play. Dám samozrejme Na tento channel budú vychádzať videá len zostrihané. Preto som staré random vlogy vymazala, pretože neboli zostrihané. Takže, a strašne zlá kvalita. A povedala som si, že budem robiť random vlogy, len nie tak často. Preto robím teraz menej videá. Nechcem robiť také nekvalitné videá. A na tento channel Luisa Michalová budú vychádzať vlogy, tagy, asky a ešte uvidíme proste zostrihané videá, skeče, pochybujem, ale možno, hej, neviem, uvidí sa. Pretože prvý skeč nemal moc dobrý rating, ako myslím, že tam bolo viac dislikeov než lajkov. Takže si urobím nový channel, Lace tu, alebo Lace, ešte uvidíme, ale asi Lace tu, kde budem vydávať let's play, takže mi potom môžete dať odber, idem ho asi dneska spraviť. Ale začnem asi tak od... No proste, keď mi dojde ten mikrofón. Ale chcem si ho na narodeniny objednať, čiže do nejakých 2 dní by mal prísť. Určite tá kvalita bude lepšia, než kebyže to natáčam z môjho počítača. Ale toto je fakt. Všetci tí, čo natáčajú, napríklad... Sorry. Selassie a Gogo majú Behringer CU1 alebo C1U. Neviem, ako sa volá, ale viem, že je to Behringer C1 asi. A všetci ho majú. Ale ja som sa rozhodla, že ja si kúpim Superlux. Neviem, kde to mám. Superlux E205U set v Musicery. Ak tak, pozrite si to na ich stránke musicer.sk. Tam to budete mať cenu. Je to set. A v tom sete mám... Musím sa prechádzať, ja viem. Čiže v tom sete mám popfilter, mikrofón a stojan. Je to za veľmi výhodnú cenu, si myslím. A zase ma nevidíte, sorry, len tu je tma. Teraz ma vidíte? Tak, teraz. No, takže je to za fakt super cenu, takže čakajte od 18. do 20. že príde môj prvý let's play. Uvidíme ešte na aké hry. Ale chcela by som, neviem, niektorí si povedia, že si serem do huby, lebo o Minecrafte som hovorila, že to je otrepaná hra. Lenže Minecraft, to som hovorila o klasickom Minecrafte, lenže ja rozbehnem sériu Hexit alebo Futurecraft. Ja viem, natáča to gamer. Ale tak čo už, ja to budem tiež natáčať.
Dobre, toto by bolo z dnešného random vlogu všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie dislike, je to na vás. Ale samozrejme, hejteri... Jau. Hejteri existujú, takže ja sa na vás, hejteri, veľmi teším pri Let's Playoch a pri ďalších videách. A pri ďalších videách, na ktoré mi budete dávať dislike. OK, ja už idem, lebo toto bolo tie dosť dlhý random vlog a povedal som si, že budem mať tak 3-5 minút. A má dlhšie. OK, to by bolo asi tak všetko, čo by som chcela povedať. Ak máte nejakú veľmi dobrú tému na... Ak máte veľmi dobrú tému na vlog, môžete mi ju napísať, budem veľmi rada. Ja už ukončím, som sama doma, lenže za chvíľu príde mama. Asi so sestrou. Takže sa majte pekne, ak máte nejaké hry, ktoré môžete mi napísať do komentárov, ja ich nezverejním, ja si ich prečítam a zahrám si ich a potom vám vlastne buď odpíšem, alebo ich natočím. Majte sa krásne a od tejto chvíle, od 5.8. nevidíte žiadne video, pokým nebude mať mikrofón, čiže žiadne video až potom, keď ho bude mať. Čaute, majte sa krásne, možno nejaké video bude, ale uvidíme sa. Možno. Čaute.